Verím, že počas bulharského predsedníctva sa nám podarí dosiahnuť dohoda o, o smernici ohľadom energetickej efektívnosti. Zo strany Európskej komisie môžem povedať, že by sme chceli dosiahnuť to, aby do roku 2030 sme znížili spotrebu energii o 30 a Dosiahnuť sa to dá rôznymi spôsobmi, jednak samozrejme tým, aby celkový priemysel bol oveľa energeticky efektívnejší, ale zároveň, aby sme produkovali napríklad elektrické spotrebiče tak, aby spotrebovali oveľa menej energie, ako je tomu doposiaľ. Čiže dávame znova veľký dôraz na ten nový ekologický dizajn výrobkov, aby sa v podstate už pri ich navrhovaní pamätalo na to, akým spôsobom budú využívané po celú dobu svojho využívania a ako by sa následne dali recyklovať. Čiže aj tá nová klasifikácia elektrospotrebičov, ktorá bola prijatá v uplynulom roku, kde ľudia si budú môcť pozrieť, ktoré tie výrobky sú naozaj najkvalitnejšie, najefektívnejšie, ale zároveň aj tie opatrenia, ktoré príjmame hlavne v oblasti energetickej efektivnosti budov, by mali prispieť k tomu, aby sme do roku 2030 naozaj dokázali znížiť spotrebu energii o 30